Pekný večer prajem. Páči sa vám to? Tak presne toto v našom hlavnom meste nebude. Môj mladší syn išiel minulom školskom roku do planetária. Viete kam? Do Brna. Ako som vysvetlil v predchádzajúcom videu, naši športovci aj vďaka Matúšovi Valovi budú trénovať vo Viedni a naše deti budú chodiť do planetária do Brna. Bratislava nemá planetárium, ale o niekoľko rokov by mohla mať, ale Matúš Valo ho nechce. Veď na čo? Pamätáte sa na Park kultúry a oddychu v Bratislave? Bolo to kultúrne zariadenie v Bratislave, nachádzajúce sa na nábreží Dunaja. Všetci skôr narodení tam určite viackrát boli. Bolo to miesto, kde sa konali pravidelné kultúrne a spoločenské podujatia, ako aj výstavy a veľtrhy. Súčasťou Parku kultúry a oddychu bol astronomický úsek, kde sa pravidelne konali astronomické prednášky a pozorovanie nočnej oblohy. V areáli bola aj hala pre volejbalistov a konalo sa tam aj veľa iných športových podujatí. Určite si pamätáte výstavy Flóra Bratislava, hudobnú súťaž Zlatá líra. Tá sa potom presťahovala do novopostaveného domu odborov, neskôr známeho ako Istropolis, ktorý je už tiež zbúraný. Ešte že nám tí zlí komunisti postavili výstavisko Incheba. Keby to neexistovalo, tak by sa kultúrne podujatia dali už iba robiť na bývalom letisku vo Vajnoroch. Aj vám sa zdá, že kedysi sa najmä budovalo a teraz sa najmä búra? A týka sa to aj komunálneho majetku. O prešlapoch a kauzách bratislavských primátorov a samozrejme aj poslancov by sa dalo hovoriť dlho. A asi aj budem. A chápem, že bratislavčanov trápia aj iné otázky, nielen kultúra a šport. Ale keď narazím na nezmyselné rozhodnutie nášho zastupiteľstva a primátora, tak mi to nedá a musím to okomentovať. O čom to dnes bude? O tom, ako Andrej Ďurkovský začal likvidáciu Parku kultúry a oddychu a ako ju Matúš Valo dokončí. Teda asi. Park kultúry a oddychu v Bratislave fungoval od roku 1948. Stavať sa začal v roku 1940, takže progresívci ani nemôžu nadávať, že to tak zle postavili komunisti. Park kultúry a oddychu fungoval až do roku 2005 viac menej bez problémov. To, že nebol na ideálnom mieste, ani budovy neboli v optimálnom stave, je asi logické. Veď každý vie, že pokrok v stavebníctve rýchlo napreduje a aj požiadavky občanov sa menia. Ale nebýva zvykom vždy, keď niečo kvalitatívne alebo kvantitatívne nevyhovuje, hneď budovu zbúrať. Navyše bez náhrady. Ja sám bývam v budove, ktorá má niekoľko storočí a nezbúral som ju. Práve naopak, krásne som ju zrekonštruoval. Ale primátor Bratislavy, Andrej Ďurkovský, mal iný názor, asi aj iný plán. V roku 2005 sa rozhodol, že predá pozemky pod Parkom kultúry a oddychu. Bolo o tom už toľko informácií v médiách, že to asi netreba zdôrazňovať, ale repetitio est mater studiorum. Počujete dobre, predal iba pozemky. To je ako keby ste si predali pozemok pod vlastným domom a dohodli sa, že ten dom tam môžete ďalej užívať. Samozrejme iba dočasne. Aký to malo význam? Pre mesto takmer žiadny. Neverím, že kúpna cena, ktorá bola 281 miliónov korún za 13 000 m2 vytrhla mesto z finančných problémov. Mesto navyše nedostalo celú sumu, ale iba 150 miliónov korún. Keby mesto potrebovalo súrne peniaze, mohlo predať iné svoje nehnuteľnosti. Navyše problémy a náklady s prevádzkou budov mestu zostali. Komu to teda prospelo? Nuž domnievam sa, že kupujúcemu. Vedľa Parku kultúry a oddychu totiž končila výstavba River Parku, ktorý realizovala spoločnosť River Park zo skupiny GNT. A dostali chuť vo výstavbe na nábreží Dunaja pokračovať. Tak mesto Bratislava pod vedením primátora predali pozemky spoločnosti Hanbury Development. O niekoľko rokov sa ozval kupujúci, spoločnosť Hanbury Development, patriaca do skupiny GNT, spolu so spoločnosťou Cresco Real Development, a chceli budovy Parku kultúry a oddychu zbúrať. Ako mohol chcieť zbúrať niekto budovy, ktoré mu nepatrili? Mohol, pretože mu to magistrát dovolil. Ale čuduj sa svete, takmer tí istí poslanci a ten istý primátor, ktorí predali pozemky pod budovou, sa začali búraniu brániť. Svedomie sa v nich asi nepohlo, to sa ani nedalo, pretože títo ľudia žiadne svedomie nemali. To sa iba v Bratislave zdvihla vlna odporu, na ktorý museli reagovať. Mesto si rozvracať nedáme. Zrazu. Otázka je, či to nebol zámer. Mesto sa začalo s developerom, ako sa vraví, naťahovať a výsledkom bolo, že developerovi vznikli pohľadávky voči mestu v značnej výške viac ako 30 miliónov eur. Developer bol veľkorysý a ponúkol mestu, že mu pozemky predá naspäť za viac ako dvojnásobok pôvodnej ceny, za 744 miliónov korún alebo vtedy už za 24,7 milióna eur. Chlapci z GNT sú skrátka filantropy. Dali mestu ponuku,
ktorú muselo odmietnuť. Ale skrátim to. Všetky tieto informácie sú na internete. Záver bol, že developer de facto veľkoryso mesto odpustil, teda formálne predal za 1 euro svoje pohľadávky, o kvalite ktorých by som si dovolil dosť polemizovať, a mesto mu na oplátku za 1 euro predalo budovy Parku kultúry a oddychu. Developer ale čo si prislúbil? Sľuby sa samozrejme menili a vyvíjali. Ale v podstate developer slúbil, že zainvestuje do mestskej promenády, neviem, či tam vysadil nejaké kríky. Ďalej, zachová cenné artefakty z Parku kultúry a oddychu, dúfajme, že ešte existujú. A v rámci projektu River Park 2 vznikne námestie, na ktorom developer postaví planetárium a mediatéku. Pozrite sa. Ten zámer vyzerá krásne, však škoda, že nevznikne. Ako náhrada za priestory na spoločenské akcie mali dočasne slúžiť komplex s názvom Auditorium, nie som si istý, či mysleli tento stan, a sklad číslo 7 pri komplexe Eurovea na nábreží Dunaja. Nuž niekto asi zase zmenil názor, pretože v tejto budove už sídli nové ministerstvo športu a cestovného ruchu. Inak len taká malá poznámka na okraj. Mám spracovanú analýzu, koľko ústredných a iných orgánov štátnej správy sídli v budovách, ktoré vlastnia spoločnosť z finančnej skupiny JNT a Petra Korbačku. Na budúce ju zverejním. Chlapcom na ich jachty a triskáče prispievame veľmi slušným obnosom. Veď uvidíte. Takže zostal ešte nesplnený sľub. Námestie, planetárium a mediatéka. Projekt River Park 2 pokračuje a onedlho sa začne stavať. A čo sa okolo neho deje? Nuž náš pán primátor sa rozhodol, že developerom ustúpi aj z tej poslednej požiadavky, ktorá ešte zostala. Matúš Valo sa rozhodol, že mesto Bratislava žiadne planetárium nepotrebuje. Chce radšej peniaze do mestskej pokladne, aby ich mohol minúť. Samozrejme, že jeho zámery a ciele sú úprimné a kryštálovo čisté. Ale zdá sa mi, že je to zasa viac všetko v prospech developerov ako v prospech mesta. Takže žiadne planetárium nebude. Veď koho by už mala trápiť atraktivita nášho mesta Bratislava a edukácia našich detí nielen z Bratislavy, ale aj z celého Slovenska. Nebláznite, sú predsa dôležitejšie témy. A to, že planetária po celom svete patria medzi najnavštevovanejšie miesta, alebo ak chcete atrakcie z kolekcie edukatívnych zariadení, predsa nemôže narušiť plány Matúša Vala. Čudujem sa zástupcom planetárií na Slovensku, ktorí sa snažili dostať primátorovi a presvedčiť ho. Poprvé ich vôbec neprijal, a podruhé, aj keby ich prijal, nič by sa nezmenilo. Zastupiteľstvo rozhoduje na jeho povel. Takže strata času. Nerozumiem ale jednej veci. Podľa mojich vedomostí sú zastupiteľstvo a primátor tí, ktorí určujú stavebné zámery v meste a schvaľujú územný plán. Matúš Válov a zastupiteľstvo by mali určovať pravidlá a hranice pre developerov a pri nerešpektovaní vôle občanov a platných zákonov sú schopní určiť také pravidlá, ktoré legálnym spôsobom upracujú každú rebeliu a špeciálne, ak je to v rozpore so záujmami mesta a jeho občanov. Dokonca si myslím, že mesto a primátor môže svojimi rozhodnutiami ovplyvniť, ktorý developer bude úspešný a ktorý skrachuje. Ale keď si všimnete, ako sa situácia v Bratislave od roku 1993 vyvíja, mám pocit, že mesto neurčuje pravidlá developerom, ale naopak, developeri, najmä tí rovnejší, ako sa hovorilo za socializmu, určujú pravidlá mestu a primátorovi. Nezdá sa vám zvláštne, ako za 30 rokov vždy mesto ťahalo za kratší koniec, ako vždy každý súboj s developermi prehralo a nakoniec ustúpilo? Aj mne to bolo divné, ale už nie je. O tom potom, na budúce. A ešte chcem dodať, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, najvyššieho súdu a ústavného súdu, ktorí nerešpektujú zákony a ustalenú judikatúru, musia byť disciplinárne alebo trestnoprávne potrestaní a zbavení sudcovských talárov. Pekný večer prajem.